Gaštan. Zvitala sia osень i s bielenьким ránom, zobudila vítr, što spal pід gaštanom. Pohníval sia strážnik na tú hospodárku, počal triásty huncu plus derka do parku. A gaštan v nich skrval na šiju korálka, što štedro srpala zlata osень v parku. Nebo zbelavilo bez jedinoj chmárka, u zelení trávci ležali korálka. No, už v názvi bolo čuty. O gaštanách, no. A Sarka nám ide napísať na tabuľu slovo gaštana. Vy sobie môžete napísať to slovo na druhú stranu, máme tam, hej? Čo sa robí z takých gaštaní? Postavička. Poď napísať slovo postavička. Výborní. No a čo sa také, tam sa spomínalo jedno slovíčko. Čo si môžeme, keď pospájame tak gaštan, čo si môžeme z toho zrobiť ty? Abo korálka, tam bolo také slovo. Veronika je napísané slovo korálka. Dobrý, a teraz si toto slova vytleskáme podľa skladiv, dobrý? Poďme. Gaš. Ticho tam bolo skladiv? Postavička. Poďme. Postavička. Ticho skladiv? 4. A posledné slovo korálka. Júko, 3 sklady, takže najdlhšie bolo? Postavička bolo najdlhšie slovo. Dobrý. Jak to хоче написати? No. A zima napíše Ivanka. A Sarka dobre napísala jak? Sarka dobre napísala jak? Jak vám bude? Ja. Nie, dobre, ale ďalšie šichero. Zima, výborný. Zima. Šo mnoho šarkania ufarila mamka, že do smiechom vytešil škodarika Staňka. Plač i smích veselý ozval si ja na luci, že vlné odletil, príjmať chvíľ ulici. Január, február, marec, apríl, máj, jún, júl, august, september, október, november, december. A čím je to mesiaci? 12. 12. Ja sa píšu Zuzana Čulijová. Dobre, a je zra 12, super. A to je, jak sa píše? Ja sa píšu Kornelia Senderaková a jem z Volici. Ďakujem. Ja sa píšu Maťko Píkac a jem z Radvani nad Labircom. Nad Labircom, super. Ja sa píšu Marek Jasík a jem z Oľka. Ďakujem. Ja sa píšu Daniel Chrypák a jem zo Zvolici. Ďakujem. Ja sa píšu Veronika Jasíková a jem z Oľka. Super. Ja sa píšu Viktoria Kozárová a jem z Radvani. Ďakujem. Ja sa píšu Radka Jasíková a jem z Oľka. Ja sa kliču Sara Chrypaková a jem z Volici. Ďakujem. Ja sa kliču Zana Siriková a jem z Čabín. Ja sa píšu Dominika Smedoková a jem z Volici. Ďakujem. Ja sa píšu Ivana Kozárová a jem z Radvani. Tak ďakujem krásne, deti.